Takže čaute ľudia, vítajte nového videa. Dneska nie som v Tangle Master, ale som v Robloxu v Brookhavenu a ukážem vám, ako sa vyvoláva duch. Som pomala, takže si berem vozík. Aký vozík? Bicykel. Takže ideme. Potom musím, viete, ako je tu taká opustená budova? Neviem, ako sa to proste hovorí, mám brutálne veľa ľudí vo famílii. Prosím vás, nevšimajte si to. Toto bude na dlho, lebo neviem robiť veľmi skoky a parkoury, no takže, wow, krásna vec, neviem, parkour. Aspoň jednu vec viete o mne. Tak, počkaj, mňa to tam nepustí, ja si urobím asi nejakú smutnú tvár. Počkaj, tabuľky musia vyskakovať, kde je. Ja poznám jednu smutnú tvár a videla som tu ju už. Či ako sa hovorí, áno, táto je ona. Tak ideme, dúfam, že to pomôže. Ja o chvíľu prídem o nervy, asi si zoberiem rebrík, ja neviem, čo mám robiť. Takže si... Wow, veľmi mi to ide. Tak ja na to nemám nervy, idem si zobrať rebrík, neviem hovoriť. Dobre, zobrali sme si rebrík. A potom ideme do týchto dverí a klikneme na toto. Potom nám zhorí tá cedulka a tým aktivujeme takú Bibliu. Takže samozrejme ideme do knižnice. Kto o tom vyvolaní ducha vedel, tak prepáčte, ale kto to nevedel, dá like. No a to je jedno. No a potom ideme sem. Potom idete tu, dáte Bibliu, kliknete na ňu, no a ideme sem. Prosím vás, tu je múzeum. Áno, je tu konečne. Toto sa nikdy nestalo, inak sa to tu dá zmeniť. Neviem, či to vidíte, ale to je jedno. Tu Bibliu dáte sem, sa tu nám začne horieť, takže si sadneme. Nemusíme si úplne sadnúť, ale tak je to lepšie. Tu máme ducha krásneho. Tuto nie ho veľmi vidno asi na kamere, lebo ja neviem, tu teraz ho je vidno, teraz nie to je jedno už aj tak, no a takto to vyzerá, mal by to byť, potom sa poobzeráme, či nás nenasleduje, to obraz tohto tu pána nemáme, no. A tuto na druhej strane je obrázok jeho a jej manželky, no a čaute.